Mne v podstate mozgová cievna príhoda zmenila život o 180 stupňov. Tian predstavuje príbehy s krídlami. Tian je francúzska rodinná firma s dlhou tradíciou. Špecializuje sa na ortopedické a kompresívne pomôcky. Ja som prekonala v roku 2020 cievno-mozgovú príhodu a prekonala som ju teda asi šťastne, pretože som taká samozáchrankyňa, takže som si vlastne sama volala sanitku a to bolo asi šťastie, že do 20 minút som mala kanilu v sebe a roztok s trombolízou, ktorá mi zachránila, nemyslím ako taký celý život, ale myslím, že mi to pomohlo k tomu, aby som nemala väčšie postihnutie. Mne v podstate mozgová cievna príhoda zmenila život o 180 stupňov a ja myslím, že k lepšiemu. Moja veľká vášeň je písanie, malovanie obrazov, potom robím strašne veľa vecí fyzických. Od chôdze, behu, otužovania, vyskúšala som si jazdu na koni, vyskúšala som si pedalboard, box som si vyskúšala. Chcem zažiť ešte strašne veľa vecí a mám pocit, že mám krátky život na to. Každý deň treba zažiť aspoň jednu krásnu vec. Pozrite si náš ďalší diel príbehu, kde nám Kvetka porozpráva, ako statočne bojuje so svojimi problémami.